Toť, čerstvo postavený, Crash Squad 2. Čo robím? Aha. Doska je čerstvo flashnutá, toto sa ťa spýta pri prvom pripojení. Tu si v podstate nastavíš, ako je pripojený hardware. Tu nastavíš základné veci typu vyhľadzovanie a ako v podstate má mať letový prejav. Toto bude stroj na rozbíjací freestyle, takže tak. 5 palec. Toto detekuje, ako je otočená doska. Čiže môžeš dosku dať hociak dolu hlavou, hociako bla bla bla. Ono si to nájde. Detect receiver. Tu si v podstate zistí, že kam si pripojil receiver, takže nemusíš vyberať svoj UART, ani nemusíš vyberať, či je to S-Bus, či čo to je. Tadá. Setup rádio. Toto je dobré, keď nemáš zrovna Taranis, ale kadejaké rádia, čo majú rôzne poradie kanálov a hlavne endpointy, keď nemáš presne také, aké by mali byť. Takže toto zistí, že aké máš usporiadanie kanálov a aké máš na rádiu endpointy. A zároveň tu zistí, že ktorý kanál máš na armovanie. Ešte si nastavím buzzer. Kde je buzzer? Kanál 8 by to mal byť, áno. Aha. Výborne. No, teraz regle. Popravde netuším, čo je v tých regloch nahraté. A tvária sa, že majú nejaký nový firmware. Každopádne toto vie regle samo flashnúť. Dobre, neflashlo ich to, lebo majú zrejme najnovší firmware. Poďme ďalej. Kalibrácia motorov. Samozrejme tiež automatická. Hotovo. Tento motor sa točí zle a tento sa točí zle. Tento sa točí. To je vec, čo? Že môžeš motory nastrkať hoci ktorý, hoci kam. A cez toto si to nastavíš. Ktoré sa točili zle? Tieto? Skúsim. No. Hotovo. Ešte si nastavím rejty.
No, môžem letieť? Krátky je ten strep. Do piči. Nejak to vydá. Tada.